Je to ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká ma tu level číslo 109. Vezmi si to. Takže budeme sa posúvať smerom nahor. A koľkokrát? 1, 2, 3, 4, 7, opakovať 7, 7 krát bude, 7 razy budem zisťovať, či je predo mňou diamant alebo niečo iné. Tu nenájdem nič pri tej vode, takže opakuj 7 krát. Pozri sa doprava. Keď máme cyklus for, musí tam byť odsadenie pomocou tabulátora. Takže pozri sa doprava. Len toto nestačí, musí tam byť ešte aj podmienka. Ak bude niečo napravo, tak choď doprava. Dobre. Potom sa tam pozrie druhýkrát a vystrelí potom 7 krát. A tu ich je tiež 2, 4, 6, 7, takže týchto 7 krabov je rovnocenných s touto jednou kockou. Takže znova, ak je niečo napravo, tak opakuj 7 krát. Musí to byť takto odsadenie, pretože program musí vedieť, čo má robiť, aké je podmienka splnená. A robí to, pred čím je odsadenie. Takže opakuj 7 krát. Vystrel. Doprava. Ak je niečo vpravo, chod doprava a dáme aj návrat. Takže dáme to takto. No a potom keď zoberieme diamant, keď si zastrieľame, tak sa posunieme nahor. Takže to nebude žiadna podmienka, takže to musí byť tu. Keby to bolo tu, tak to patrí do tej podmienky if. Keby to bolo tu, tak to patrí do cyklu for. Takže dáme to sem, aby to patrilo do tohto cyklu for. Choď nahor. O jedno. Vyskúšame. Dobre. Takže berieme, pozeráme. Vidíme, strieľame 7 krát. Ideme nahor, pozeráme, nič nevidíme. Tu vidíme iba raz. Tento kód sa vykonáva teraz strelba. Vidíme, že stále je to na riadku číslo 7. Nahor. A podmienka. Táto platí, druhýkrát sme niečo uvideli a naozaj 7 krabov je to isté ako jedna kocka. Rovná sa operátor porovnávania, je dvakrát rovná sa jedno, rovná sa nestačí, to je priradenie. Porovnávanie je dvakrát rovná sa. Takže opakuj 5 krát. Ak sa pozriem doľava a vidím kraba, takže jedine vtedy, ak je naľavo krab, tedy doľava udriem. Dobre, len začíname odtiaľto. Potom sa pozriem doprava, ak je tam krab, tiež udriem. Druhýkrát sa pozriem doľava a ak tam uvidím diamant, drahokam, tak podnem dva razy doľava a vrátim sa naspäť.
Potom sa druhýkrát pozriem doprava a ak tam uvidím drahokam, doprava to je tu, tak pôjdem pre neho. Takže pôjdem dvakrát doprava. No a vždy sa musím vrátiť na túto strednú cestu. Takže choď doľava. No a keď som späť, idem nahor 5 krát. Vidím diamant, idem pre neho. Teraz pozerám aj doľava, aj doprava. Nič som neuvidel. No, uvidel som sliepku, ale v podmienkach nemám nikde sliepku, takže sliepku si nevšímam. Na tú nestrieľam, ani do nej neudieram. No a už iba plť. Rozhodnutia. Opakujeme 4 krát. Pozriem nahor, ak vidím TNT, vystrelím. Stačí raz. Pozriem znova nahor. Nie, no. Áno, pozriem. A ak uvidím muchu, na muchu použijem 2 údery. Tam má 4 štvorčeky. Jeden úder zoberie 2 štvorčeky. Pozriem nadol, ak je tam krab. Čo dám na kraba? Aby som nemusel... A čo vystrelím. Takže mohol by som ho zabiť tým zapom nadol. Pozrieme ešte raz nadol, ak tam bude diamant, tak pre diamant pôjdem. Jeden nadol. No a musím sa vrátiť na túto cestu, takže nahor. No a potom tento riadok kódu sa vykoná 4 krát. Vždy sa posúvam o dve polička, lebo vždy tam je jedno. Tento záliv môžem to nazvať, kde nič nie je. Kde netreba ani strieľať, ani udierať. Takže o dva. Odobralo mi, no, jeden dielik, toto prežijem. Takže opakovať 7 krát. Ak sa pozriem doprava a vidím tam debničku, udriem. Dobre, budem pozerať aj nahor. Ak sa pozriem nahor a vidím tam diamant bol game je hra, tak pôjdem pre neho a vrátim sa naspäť. Doprava pozerám, či je demnička, nahor, či je diamant. No a potom sa posuniem doprava. Už
konečne vidím diamant, zoberiem ho. Vidím sliepku, to ma nezaujíma. Idem si pre diamant. Idem si pre diamant. Sliepka. Nezaujíma. Vždy sa v každom cykle otestuje podmienka. Lepšie podľa podmienky. Či tam je demnička, či tam je diamant. Teraz nás zaujímajú kraby a tie muchy. Tak 6 krát. Ak sa pozriem nahor a je tam TNT, vystrelím. TNT mi vždycky zabije aj tú muchu, tak o tom mám postarané. Kraby sú iba dole, takže dáme takto. Podmienka if bude tu, rovnocenná podmienka. Ak sa pozriem nadol a vidím tam kraba. Dúfam, že takéto meno má. Tak vystrelím nadol. Nestihol som ten enter. No a budeme sa posúvať o jedno. To bude vždy pre tento cyklus platí toto prvé odsadenie, takže sem, takže choď doľava 7-6 krát. Dúfam, že to vystačí aj na loďku. Takže sliepky prežijú. Pozriem nahor, ak je tam krab, tak ho buchnem. Musím aj diamanty pozbierať, takže budem pozerať dvakrát nahor. Odtadial to, rovnocenné podmienky if, ak sa pozriem nahor a vidím tam diamant. Lebo niekedy je tam hore aj sliepka. Ak tam vidím diamant, tak pôjdem nahor o dve. Vrátim sa naspäť na tú moju hlavnú trasu. No a budem sa posúvať o jedno, ale budem musieť pozerať aj nadol. Rovnocenné if, takže sem, nie tu. Takže ak sa pozriem nadol a je tam diamant, rovná sa apostrof, diamant, tak pôjdem nadol o 2. A musím sa potom aj vrátiť nahor. Dvakrát. Posúvať sa budem po jednom. To bude patriť pre tento cyklus. To, čo má opakovať v tomto cykle, musí byť odsadené, takže nie sem, ale sem. Tabulátor. Choď do prava.
Malo by to byť. Vyskúšame. Sliepka nás nezaujíma. Dolu nás zaujímajú iba diamanty. A nahor aj krab, aj diamanty. Prázdny hrniec. Opakuj 7-krát. No, pôjdem doprava. Budem sa posúvať po jednom. Takže chodí doprava. Samozrejme nie doprava, ale doľava. Pozrieme sa nahor, iba ten smer nás bude zaujímať. Takže ak sa pozriem nahor a vidím tam, to sa mi nejako doba bralo, takže ešte raz, ak sa pozriem nahor, to zostáva, ak tam uvidím nemôžem napísať apostrof, ak tam uvidím kraba, tak udriem. Môže stačiť zmeniť iba toto. Udriem. A to všetko veď diamanty nezbieram, iba udieram na krabov. Udrieť. Hore nie je nič. Hore je niečo, ale nie je to krab. Takže opakovať 5 krát. Treba pozerať doprava, doľava a ísť pred diamanty. Takže ak začneme doľava, ak sa pozriem vľavo a je tam diamant, takže rovná sa apostrofy. Ak je tam diamant, tak idem pre neho. A tu tak, že pôjdem najskôr doľava. Dvakrát. A potom sa vrátim na moju hlavnú cestu. Takže choď doprava. A opäť o dve. A budem pozerať aj doprava. Shift tabulátor mi mal pomôcť, nepomohol, tak sa presuniem tam ručne. Ak sa pozriem doprava a uvidím tam diamant, tak pôjdem doprava dvakrát. Musím sa vrátiť aj naspäť. Krát. No a budem sa posúvať nadol. V tomto cykle cyklus má toto odsadenie, takže musím ísť sem. Ak by som bol tu, zostávam v podmienke if. Takže choď nadol. O jedno. Tu mi chýba apostrof. Nadol, opakujeme znovu cyklus, sme na hlavnej ceste, vidíme sliepku, naľavo vidíme diamant, takže sme v tejto časti kódu,
A opäť z tej istej časti. A ideme ešte doprava, takže sme tu. Takže koľko to bude? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opakuj 6 krát. Najskôr sa pozrieme nadol. Takže ak sa pozerám nadol a vidím tam kraba, tak vystrelím. Môžem vystreliť nadol. Pozriem sa aj nahor. No, to ten nemám na pokoji, lebo to by zabilo aj sliepku. Takže to nebudeme skúmať, či je tam TNT. Druhá podmienka. Rovnocenná, takže budú pod sebou. Ak sa pozriem nahor a vidím tam muchu. A mi to pripadá ako váška. Tak môžem čo urobiť? Rýchlejšie bude dvakrát udrieť. Takže hit. Ešte raz. No a budem sa presúvať doprava o jedno. Malo by to byť všetko. Prečo? Takže ak sa pozriem nadol a je tam krab, tak vystrelím na kraba. Dobre. Nebezpečnejšia vyzerá tá mucha. Takže začneme s ňou a ja aj bližšie. Tak prehodíme poradie. Vystrihnem to. Ctrl X. A presuniem to tu. Najskôr nech sa pozrie nahor. Skúška. Nerovná sa, vykričník rovná sa. Opakujeme 5 krát. Pozriem sa doprava a ak napravo nevidím diamant, tak udriem. To znamená, udriem, keď uvidím kraba a udriem, keď uvidím tieto bedne. Pozriem sa nahor a ak tam nie je kuriatko, tak udriem. Ak tam nie je kuriatko, lepšie bude vystreliť. Aby som neopustil túto cestu, takže vystrelím. A trafím aj TNT, lebo TNT tiež nie je kuriatko. Takže takto by to malo byť. Diamant zoberiem, nebol.
opakovať 6 krát. Ak sa pozriem dole a nie je tam kuriatko, tak tam vystrelím. Zaujímavé, že potom vystrelím aj na túto debničky. Ak sa pozriem nahor a je tam diamant, tak diamant zoberiem, nie? A diamant zoberiem tak, že pôjdem nahor o 1 a potom sa vrátim na tú moju hlavnú cestu. Takže som späť. Sa pozriem ešte raz nahor. A ak tam nie je kuriatko, tak vystrelím. A presúvam sa v ľavonom cykle doľava. Tak. Nadol strieľam, keď tam nie je kuriatko. Neviem, mi vadia tieto debne. No uvidíme, čo to povie. Takže kuriatka si nevšímam. Naspäť. Idem pre diamant. Dobre. Strela zničí aj debňu. Opakuj 5 krát. Idem nadol, to je hlavná cesta. Ak sa pozriem doľava a nie je to kuriatko, tak vystrelím. A to isté by som mal zopakovať aj napravo. Rovnocenná podmienka, takže if, ak bude pod sebou. Ak sa pozriem doprava a nevidím tam, takže ak to, čo uvidím, je rôzne od reťazca, reťazce sú v apostrofoch, od reťazca kuriatko, tak vystrelím doprava. V hlavnom cykle sa presúvam nadol. Mohlo by to byť. Opakuj 7 krát, kde som a tam. Ak sa pozriem doľava a nie je to diamant, tak udriem. Ale mal by som sa pozerať aj dola, nadol a tam strieľať, aby som neopustil tú cestu hornú. If... Keby som dal sem, by to bolo vnorené, ja si chcem dať rovnocenné if, takže ak sa pozriem nadol, nadol a nie je to kuriatko, pretože kuriatko chcem zachovať, takže je to iný reťazec ako kuriatko, to bolo čikno, myslím. Tak vystrelím nadol. No a inak sa budem v hlavnom cykle, čiže to musí byť tu, posúvať do ľava. Thank you.
to byť? Takže ideme doprava, na poriadku nestrieľame. Na kraba áno. Opakuj 5 krát, kde som tu, takže pôjdem nahor. Ak sa pozriem nahor a nie je to diamant, tak udriem. To sa týka tohoto kraba a tej demičky, ale budem musieť pozerať aj doprava, aj doľava. Rovnocenné if, takže musia byť pod sebou. Ak sa pozriem doľava, a neuvidím tam kuriatko, takže to, čo dostanem, bude reťazec, ktorý je rôzny od kuriatka, tak vystrelím doľava. Tu mi chýba apostrof. Potom sa pozriem aj doprava. Opäť rovnocenné if. If. Pozriem sa doprava. Možno, že keby som písal to, že by mi to napísalo hneď aj tú podmienku. Vyskúšam to hneď tu. Skúsim dať rovná sa. Stlačím Enter. Nie. Ja som stal minusku. Ja chcem dať rovná sa. A rovná sa je toto. No, preto nie je nápoveda. Škoda. Myslel som, že keď dám rovná sa, sa dostanem k tomuto. Takže toto radšej pomažem. Takže ak sa pozriem doprava a ten reťazec, ktorý mi vráti táto funkcia, je rôzny, čiže výkričník rovná sa od reťazca kuriatko musí prežiť, tak strelím doprava. Dobre, a budem sa posúvať v hlavnom cykle nahor, to musí byť tu. Toto je odsadenie pre hlavný cyklus. Skúška. Dobre, najskôr vybavím vrch a potom jednotlivé strany. Opakovať 6 krát. Ak sa pozriem nahor, kde som tu, a nie je to kuriatko, tak vystrelím. Dobre. Musím sa pozerať aj nadol. Takže túto podmienku ďalšiu. Ak sa pozriem nadol, a tá funkcia mi vráti niečo, čo sa nerovná reťazcu kuriatko, tak vystrelím nadol. Nechcem opúšťať tú svoju trasu, preto je výhodné použiť strelbu. No, toto je všetko. A už
už iba presun, v hlavnom cykle to musí byť tu. Takže tabulátor, choď doľava. Počkáme, že niekedy treba až dvakrát streliť. No, nie dvakrát streliť, ale ísť pre diamant. Takže diamant sa zostreliť nedá. Ešte ma zaujímalo, že keď vystrelím takto, že čo sa stane, že či trafím toho kraba. Vyskúšam to. Tak kúvať je v poriadku. A samozrejme som si pomýlil po vždy smery. Takže nejdem doľava, ale doprava. Skúška. Dobre. A zabijem ho. Dobre. Takže diamanty musím. Takže nahor musím pozerať dvakrát. Takže ak je to rôzne od kuriatka, tak vystrelím. Vždy je diamant s nejakým ochrancom. Buď je tam krab alebo toto. A ak sa pozriem nahor, a tá funkcia nahor mi vráti reťazec, ktorý sa rovná. Teraz použijeme rovná sa, teda takto. Reťazec musí byť v úvodzovkách. Ak mi vráti diamant, tak pôjdem pre ten diamant. Musím ísť dvakrát nahor a potom sa vrátiť naspäť. Tiež dvakrát. Skúška. Dobre. Tento asi to v poriadku. Kraba zabijem aj cez diamant. Vrátim sa. Rozbijem čo treba a idem si pre diamant. No a tu máme vnorené podmienky. Nie vnorené podmienky, ale cyklus vnorený do podmienky. Takže naskôr 6 krát. To bude tá cesta nadol. Budeme pozerať doprava. Ak tam uvidíme kocku, tak 7 krát vystrelíme. Myslím, že také niečo podobné som už použil. Dobre, ak tam uvidíme kraba, tak stačí vystreliť iba raz. Alebo tam, aby sme nemuseli robiť podmienku aj pre TNT, dáme, že ak je to rôzne od, a nemôžem, lebo nechcem, aby som zabil kuriatko. Takže radšej dám to, čo vidím. Takže ak vidím kocku, 7 krát vystrelím. Ak vidím kraba raz, takže to dáme sem. Ak vidím kraba v pravom smere, takže reťazec rovná sa krab, tak vystrelím raz. Dúfam, že mi vystačí program. Ak tam bude TNT, tiež raz. Ak tam bude TNT, tiež raz. Dobre, dám to sem. Doprava. Rovná sa. TNT.
Tak vystavíme raz. No a ak tam uvidíme kocku, tak vystrelíme 7 krát. Takže potom je tam ten krab schovaný. A to by bolo v poriadku, lebo on najskôr vystrelí na kocku, potom na kraba, mala by to byť v poriadku. Neviem, či bude pasovať počet príkazov. 12 ich je. Jeden navyše. Tak, čo môžem zjednodušiť? No. Tak je tam krab a TNT. No. Keby som dal, že ak je to kocka 7-krát, ak je to rôzne od kuriatka raz, tým by som vlastne vybavil aj kraba, aj TNT v jednej podmienke. Takže toto zmením na ak je to rôzne, to znamená, to musí byť výkričník. Ak je to rôzne od kuriatka, tak vystle raz. Vyskúšame to. Tak, a teraz sme ešte aj jeden riadok kódu ušetrili. A neušetrili, zabudol som ešte ten posun nadol. Go down. Nemám to správne odsadené, takto. Až teraz je to dobre. Jedna strela stačila. Sme na prvej podmienke a že strieľame 7 krát. Teraz kontrolujeme, či tam čo zostalo je rôzne od kuriatka. Áno, tak jedna strela. Takže drahokamy sú krehké, takže na ne netreba udierať. Opakuj 7 krát. Tabulátor, čo? Začíname s podmienkami. Ak je to rôzne od diamantu, tak udri. Ak pozeráme doprava a táto funkcia nám vráti reťazec, ktorý je rôzny od diamantu, tak udrieme doprava. Celý program. A takmer celý, to treba ešte presúvať. Tu musí byť tu. To je opakovanie hlavného cyklu. Hod doprava. Skúška. Poriadku. Neudierame jediná diamant. Opakuj 6 krát. Budem pozerať nahor, ak to bude rôzne od diamantu, tak udriem. Tak.
Takže pozeraj nahor, ak tá funkcia pozeracia nahor mi vráti reťazec, ktorý je rôzny od diamantu, tak udriem. Dobre. Ak tam natrafím na diamant, rovnocenné if tamže sem, ak natrafím na diamant, takže ak sa to rovná diamantu, tak pôjdem nahor o 2 a vrátim sa na tú moju cestu spodnú. Musím sa presúvať v hlavnom cykle, takže to musí byť tu, smerom doľava. Všetko. Tak. Naspäť doľava. Pozerám dvakrát nahor, prvýkrát zistujem, či je to rôzne od diamantu, vtedy udieram. Ak je to diamant, tak idem pre neho. Zachrániť všetky sliepky. Dúfam, že toto TNT to sliepku nezničí. Takže pozerám nahor. Ak to bude krab, tak vystrelím. Je ten krab aj tam v rohu. Ma celkom zaujímavé, či to nie je schovaný za tým. Toto to, alebo niečo iné. Že by tam bolo nejaké tiene. Tak to najskôr na chvíľu oddialím a na sliepky sú tam, to je v poriadku. Takže opak koľkokrát? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 a toto bude 8. Alebo stačí 7 krát. Dobre, dáme 7. Opakuj 7 krát. Pozri sa nahor a ak tam bude niečo iné ako kuriatko, vystrel. Takže ak funkcia pozeraj nahor vráti niečo, čo je rôzne. Rôzne od kuriatka, tak stačí raz nahor vystreliť. Nie je hit, ale takto. Dobre, to stačí raz. No, nemusí vadiť, že je to kuriatko. Nemusíme to raz zisťovať, pretože táto výbušnina spôsobí výbuch aj tejto. Ale nadol sa musíme pozerať, tá nás zaujíma iba diamant. Tam nám nehrozí žiadne nebezpečenstvo, takže ak sa pozrieme nadol a uvidíme tam, čiže navratová hodnota tej funkcie sa rovná reťazcu diamant, tak pôjdem nadol o 1.
a potom sa vrátim na tú moju hlavnú cestu. No a ešte v tom hlavnom cykle sa musíme posúvať, takže to musí byť tu. Choď doprava. O jedno. Skúška. Takže strelba. Doprava. Idem pre diamant, vraciam sa. Vidím niečo, čo je rôzne od kuriatka, tak strieľam.